Predstavte si takýto šport. Brankári môžu mať iba jednu ruku a hráči v poli iba jednu nohu. Vyzerá to veľmi čudne, ale ide o pravidlá špeciálneho futbalu handicapovaných. Hrajú o hráči s amputovanými končatinami a my teraz spolu nazrieme do kuchyne jedného takého tímu. Špeciálnu futbalovú reprezentáciu Turecka tvoria vojaci s doživotnými následkami. K svojim zraneniam väčšinou prišli v nepokojnej oblasti na juhovýchode krajiny, kde turecká armáda bojuje s kurdskými povstalcami. Keď porovnám psychický stav mojich hráčov v čase, keď začínali a teraz, je v tom veľký rozdiel. Dnes sa už cítia byť súčasťou športu a sami seba považujú za športovcov. Vyslúžili vojaci našli v športe novú dimenziu svojich životov. Po ťažkých zraneniach mnohí z nich uvažovali, či má význam ďalej žiť. Dokázali však prekonať samých seba a doslova sa postavili na nohy, vlastne na nohu. Tú, čo im zostala zdravá. Liečia sa v Národnom armádnom rehabilitačnom centre, avšak najlepším liekom je pre nich pohyb. A tiež pocit, že ešte môžu byť užitoční. Prvý medzinárodný turnaj amputovaných futbalistov sa konal ešte v roku 1984 v Spojených štátoch. Prvé oficiálne majstrovstvá sveta boli pred 2 rokmi v Brazílii a tento rok boli Turci hostiteľmi 3. svetového šampionátu. Pred domácim obecenstvom vybojovali bronzové medaily.